Samo. A dnes budeme robiť 2 challenge. Prvý bude ice jump challenge a druhý jak padať na ryb. No, tak ten prvý challenge, ice jump challenge, bude spočívať, že budú 3 kolá a musíme jeden raz na prvé kolo skočiť na tú desku, druhé kolo 2-krát skočiť na tú desku a tretí raz 3-krát skočiť na tú desku. A toto keby niečo je ešte puklina, takže ideme trošku ďalej. A druhý challenge bude Ice Walk Challenge a to spočíva v chodení po ľade z jednej strany na druhú. A kto prvý padne, tak prehral. Môžeme začať. Prvé kolo, jeden skok. Dobre, fakt. Druhý skok. Druhé kolo, 2 skoky. Tretie kolo, 3 skoky. No super, a puklenie tu na mňa, že? Nedáme viac, koľko to prvý pád. 1, 2, 3. Dobre, takže je to nerozhodne. Takže budeme ďalej robiť kola. Kto prvý padne pri skoku, tak prehral. Áno. Tak, štvrté kolo, 4 skoky. Ja musím mať viac moc. 2, 3, 4. Piaté kolo, 5. Alebo vieš čo, počkaj. Dajme to tak, že to skončilo nerozhodne a poďme si dať Ice Walk Challenge. Rozhodné kolo. Áno. Bude to 1-0. Raz. Poďme mu pomôcť. Ja sa... Poďme na druhé kolo. Takú modrú tam budeme ešte robiť.
No poď. Takže... Boha. Čaute, ďakujeme za pozornosť, počkaj už to. Prepáčte, to bol menší fail, takže hrozne sme radi, že ste nás teraz sledovali. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, budeme hrozne moc radi. Poď. A nezabudnite na našeho kameramana Matúša. Čaute.